Dnes si porozprávame rozprávku Šípková rúženka. Žil raz jeden kráľ s kráľovnou a dlho túžili po dieťatku. Konečne sa im narodilo dievčatko. Dali mu meno Rúženka, lebo malo líčka červené ako rúža. Na krstiny pozvali hosti z celej krajiny, bohatých i chudobných, starých i mladých. Prišli aj 3 krstné mamy princeznej, sudičky Flóra, Fauna a Primavera. Každá mala pre princeznú darček. Flóra jej darovala krásu a Fauna jej dala do vienka nádherný hlas. Len Primavera sa nedostala k tomu, aby ju obdarovala, lebo odrazu sa zablískalo a zahrmelo. To prichádzala štvrtá, zlá sudička, Zlobaba. Zlostným hlasom zvolala, ako odplatu za to, že ste ma nepozvali na krstiny. Želám princeznej, aby sa pichla na vretene a zomrela skôr, než dovrší 16. narodeniny. Znovu sa zablískalo a zahrmelo a Zlobaba zmizla. Všetci onemeli od úžasu. Potom predstúpila sudička Primavera a povedala: Nemôžem zmeniť toto prekliatie, ale želám princeznej, aby upadla len do hlbokého spánku, dovtedy, pokým ju niekto, kto ju bude milovať z celého srdca, nezobudí boskom. Kráľ nechal v celej krajine spáliť všetky vretená. Sudičky vzali dievčatko do horárne v lese, aby ochránili princeznu pred kliatbou. Tam sa premenili na obyčajné ženy, aby chovávali Rúženku. Neprezradili jej, že v skutočnosti je princeznou. Rúženka rástla a bola zo dňa na deň krajšia. Blížili sa jej 16. narodeniny. Pokým zbierala v lese jahody na koláč, sudičky mali plné ruky práce, aby sa v horárni všetko lesklo čistotou. V ten deň cválal na koni cez les princ. Počul Rúženkin zvonivý spev a keď ju uvidel, zostal ako očarený. Zoskočil z konia, dlho nerozmýšľal a schytil dievčinu za obe ruky. Tancoval s ňou po celej lúke. Rúženka sa na prvý pohľad zaľúbila do krásneho princa. Zrazu sa mu však vyšmykla a utekala preč. Kedy sa zase uvidíme? Volal za ňou princ. Zajtra pri horárni, odvetila a zmizla. Na druhý deň mala Rúženka 16. narodeniny. Teraz jej sudičky prezradili, že je princezná a má sa dnes vrátiť do zámku, kde ju toľko rokov túžobne očakávajú rodičia. Na zámku Rúženky návrat veľkolepo oslávili. Kráľ pozval aj svojho najlepšieho priateľa, princovho otca. Keď potom sedela Rúženka sama vo svojej komnate, odrazu začula čarovnú hudbu. Išla za zvukom a pošla do jednej vežičky. Stálo v nej vreteno. Zrazu sa zjavila sudička, Zlobaba, a listivo sa usmievala. Poď a dotkni sa vretena, dieťa moje, lákala ju. Rúženka poslúchla, dotkla sa vretena a pichla sa pritom do prsta. Kliatba zlej sudičky sa naplnila. Rúženka upadla do hlbokého spánku. Princ prišiel na druhý deň k horárni, ale tam ho namiesto Rúženky čakala zlá biela. Zo všetkých strán ho obkolesili zlí duchovia. Skôr ako si uvedomil, čo sa robí, premohli ho. Odneste ho do môjho zámku a dajte do okov, prikázala Zlobaba. Smutný princ sedel vo väzení. Odrazu sa pred ním zjavili 3 dobré sudičky. Porozprávali mu, čo sa stalo, a vyslobodili ho z reťazy. Ozbroj sa štítom cnosti a mečom vernosti,
ti zvíťaziť nad zlom a vyslobodiť princeznu, povedala Flóra a podala mu oba dary. Keď zlobaba zbadala, že princ ušiel, nechala okolo zámku narásť vysoké trnie a poslala mu do cesty ohnivého draka. Meču vernosti však trnie neodolali a dračí oheň sa odrážal od štítu cnosti. Princ sa nálil do vežičky, kde ležala bledá a krásna ruženka na posteli a spal. Sklonil sa nad ňou a dotkol sa jej pier. Ruženka otvorila oči a hneď poznala krásneho mladíka, ktorého stretla v lese. Čoskoro bola svadba princa a šípkovej ruženky. Tak ju princ potajomky nazval, keď ju vyslobodil z trňového zajatia. A žijú šťastne až dodnes.